Tam máte, že tam skoro že vlastne tvojim followerom priniesť užitočné informácie ako športovcom. A možno nejaký úvod, keby dáme, že... Bore, že on tam hovorili také, že tam nejakého strava, neviem čo, neviem. Áno, môžeš točiť. Čaute všetci, prinášame vám prvý podcast z našej dielne Oko Everywhere. V tomto podcaste si rozoberieme vlastne, čo je to mikrobióm a touto otázkou môžeme aj v kľude začať. No. V podstate taká veľká masa mikroorganizmov, ktoré sú hlavne v hrubom, čiastočne ale hlavne v hrubom čreve. Takže to si človek mu treba predstaviť, že v ňom žije naozaj niekoľko deka baktérií, vírusov, prvokov, húb, lesník, ono to neznie nejako moc sexy, ale tak toto je. Je to dôležité. Je to ako, aby každý pochopil to. Každý organizmus má v sebe tieto mikroorganizmy. Úplne od tých jednoduchých organizmov, ktoré keď sa učí na prírodovede, úplne tie základné, čo majú vlastne úplne ako jednoduchú sústavu, až po ľudí a slony a všetky tieto organizmy. Každý má v sebe tieto baktérie. Čiže sa so živočíchmi vyvinuli. A čo sa ukazuje, že práve tieto mikroorganizmy majú úplne zásadný vplyv na naše zdravie. Jednak dlhodobé zdravie a dokonca keď je krátkodobé zdravie, takže typicky, že keď dostane nejakú infekciu, že nás neochránili. A čo sa ešte v poslednej dobe ukázalo to, lebo teraz je obrovský výbuch výskumov k tejto témy. V posledných 20 rokov je to úplne až šialené, by sa dalo povedať. Že to neovplyvňuje teda iba naše trávenie logicky v črevách, ale ovplyvňuje napríklad kvalitu kože, kvalitu mentálneho zdravia, kvalitu pečenia a iných orgánov. Čiže sa to ukazuje, že to je jeden z takých tých základných determinantov kvality nášho života. A u športovcov je to veľmi taká zaujímavá kategória, alebo dá sa s ním veľmi zaujímavo manipulovať a môže to byť jeden z tých cieľov, ako si pomôcť aj ku výkonu, aj zamedziť nejakým ochoreniam aj podobne. Čiže je to také super a toto je taká prvá naša, nazvime to, outreachová aktivita práve na športovcov. Som rád, že tu môžeme takto robiť spolu a dúfam, že zoberiem deti, aby si ich naučil trochu lepšie bicyklovať ako ja. Ja som sa prvýkrát stretol s probiotikmi, samozrejme už možno keď som mal aj 15 rokov, však videl som nejaké reklamy jednu s druhým, ale naozaj keď som k tomu začal klásť nejaký dôraz, je keď som prešiel do proficyklistiky a tam oni nám to vyložene nanútili, lebo je to nevyhnutná časť na to, aby sme nielen boli zdraví, ale aby sme vedeli lepšie prijať živiny jedno s druhým, hej. A najviac na to začali klásť dôraz až po nejakých 2-3 rokoch môjho pôsobenia tam, bolo to už tak na konci Tinkofu. A potom, keď som prešiel do Bory Hansgrohe, tak opäť zasa vlastne ten dôraz sa zvýšil, tá dôležitosť toho sa zvýšila, aj viac robili, poviem, možno aj výskumy, že na jednotlivých športovcoch, čo si vybrali takto z týmu a celkovo tú nutriciu riešili už vo veľkom. A teraz ja vidím ten trend, že na to, aby prijali viac tých cukrov alebo karbohydrátov za tú hodinu, lebo kedysi bolo známe, že neviem, možno nejakých 60 gramov na hodinu dokáže človek prijať a teraz je trend v športe, že oni to dokázali vybombiť až na nejakých niekde medzi že 90 až možno trepnem 160, ak to je možno moc, ale viem, že 120 je taká hranica, kde oni sa pohybujú a ja sa to snažím so svojimi športovcami nejako dosiahnuť, niečo robíme a práve aj preto som chcel vyhľadať nejaké probiotika alebo vôbec, aby sme začali spolupracovať s nejakými probiotikmi, lebo viem, že to bola jedna z tých kľúčových elementov, kde to telo vieme takto vytrénovať, alebo aby si vôbec zvyklo na takúto, že neviem, či vôbec ste sa vy s niečím takýmto stretli, alebo... Ale áno, akože to je toto rozobrať. Ja to skúsim najprv zaramcovať, tak by sa to zjednodušilo. Ono to má také dva levely. Jedna je, že mikrobióm môže ovplyvniť kvalitu môjho výkonu a naopak môj výkon ovplyvňuje mikrobióm. To je taký ako diaľnica, že to chodí po obidvoch stranách. Ono je to tak, že
keď som úplne sedavý a nič robím, tak to mi poškodzuje mikrobióm, pretože oni tie mikroorganizmy, oni reagujú veľmi podobne ako to makrotelo tvoje celé, takže keď blbo ješ, nejbeš sa, stresuješ sa, nespíš, no tak ako trpí telo, trpí aj tie baktérie. Ako náhle ty sa dostaneš na nejaký level, že už si v angličtenstvu je physical fitness, takže už si tak nejak normálne, tak ako by si mal byť, že akože, že nemusíš byť že nejaký maratónec, ale že už proste ako si fyzicky tak, že keď vybehneš z dverady schodov, tak nedýchčíš strašne, tak vtedy sa dochádza už zlepšeniu toho mikrobiomu. Ale potom, keď už ideš zase úplne na ten level, že si úplne vrcholový športovec, že už naozaj máš tie maratóny alebo triatlon alebo neviem čo, tak to znova poškodzuje mikrobióm. Lebo to už je niečo, na čo telo nebolo úplne primárne postavené, lebo to je vrcholový výkon. A tam už dokonca sa niekedy robili merania, že tam sa podobal ten mikrobióm aj na mikrobióm obezných ľudí u týchto vrcholových športovcov. No a prečo to akože nejakým spôsobom podstatné je, že ako som hovoril, že dobre, ľudia majú teda jesť cukry, a ich cukrov je energia, to je také úplne elementárna vec. No a ty máš, cukry majú, väčšinou si ľudia predstavia to, čo máš v cukorničke, no je to trošku väčšia skupina, ako tie, čo sú takéto jednoduché cukry, alebo nejaká laktóza, alebo čo. No dobre, tie jednoduché cukry ti dajú veľmi rýchlo energiu a potom sú zložité cukry. Takže to sa volajú, že polysacharidy, oligosacharidy a iné veľmi zložité názvy. Ide o to, že keď zješ ten cukor, ktorý máš v cukorničke, ten dokážeš rýchlo spáliť jednoduchá molekula. A oni sa vedia ako keby naviazať za seba, že ich je veľa a ľudské telo ich nevie tráviť v takejto podobe. A tam prichádzajú tie baktérie, lebo ty keď to zješ, tie baktérie to začnú štiepiť a oni sa tým živia. A tu sa dostávame k tomu bodu, kedy to zaujímavé pre tých športovcov, lebo ak máš spraviť tie baktérie a naštepia to, ty dokážeš viacej vyťažiť energie z tej potravy. A to je my to máme, energetická vyťažnosť, to sú vždycky v tej odborné názvy sú také komplikovanejšie, ako by možno bolo treba. No každopádne tá energetická vyťažnosť práve ukazuje to, že tá baktéria, ktorú štepia, tebe zostanú potom tie jednoduchšie cukry, alebo tie baktérie vylúčia nejaké molekuly, ktoré už ty vieš využiť ako energiu. Takže to môže byť, preto možno ináč aj tá úvaha, a to iba úvaha, to nie je dokázané, že prečo aj to vrcholoví športovci majú niekedy podobný mikrobióm ako tí obezní ľudia, alebo oni majú tiež vysokú energetickú vyťažnosť z toho, ako jedia. Takže ono je to asi takto je to nastavené. A takto sa s tým mikrobiomom dá pracovať. Ak to vyslovene je tak nastavený, lebo to je obrovská masa tých baktérií, veľmi, veľmi rozdielných. To si treba predstaviť, že sú tam, ako keď tam zoberieš vyššie živočíky, že máš tam ryby, máš tam ťavy, máš tam barany, máš tam sovy, máš tam všetko. A presne tak z tých baktérií. A teraz otázka, že jak tam máš také, ktoré ti dokážu tento pomôcť, tak áno, môžu zvyšovať tú energetickú výťažnosť. No a potom mimo tohto celého, lebo to je o výkone, ešte samozrejme je tam jedna veľká premena, to je teda kvalita trávenia, ktoré často býva u športovcov. My sme napríklad robili raz aj s boxermi a tam vieš, oni chudnú veľmi výrazne pred nejakým zápasom a tam sú tie mikroby úplne rozsekané, lebo však to sú takéto nazvime to nátlakové veci na váhu. A takisto ešte veľmi často býva problém práve vrcholových športovcov, je pomerne zvýšená chorobnosť, cestuje, nestabilné prostredie, neviem čo, aj tam sú hodne dobré výsledky. Takže máme tam ako keby pri športovcov sú tri veci. Energetická vyťažnosť, kvalita trávenia a aj imunita. Viem, že je to veľmi nezdravé, by som povedal, že tieto extrémy v športe, ja som tiež si prešiel napríklad ketozou a to mi dosť zhoršilo práve trávenie. A našťastie si myslím, že to sa ani nejak neuchytilo v profi športe. Viem, že trošku sa stále s tým mixuje, ale minimálne čo som ja zažil, tak moc sa to neujalo a práve prešli na tú hyperkompenzáciu cukrov. Možno tak by som to nazval ja nejaký jednoduchšie. Sacharidy nie sú nepriateľom. Cukry sacharidy rozhodne nie sú nepriateľom. Ale viem, že tiež my, ak to aj teraz skúšame, tak keď zjeme v tom preteku, že niekoľko gelov, niekoľko tyčiniek a snažíme sa čo najviac tých gramov cukru za tú hodinu, tak no, na konci dňa je to trávenie úplne že rozbombené. Sme v tom, že prvý rok sme to takto skúšali, že do extrému hnať a zatiaľ poviem, že nikto z nás to moc až tak nedáva. Určite prijímame viac ako 60 gramov, to určite, ale dostať to na tých 120 plus už je napríklad problém, ale tak treba to aj trénovať, aj v tréningu jedno s druhým, ale viem, že jednoducho čo chcem povedať je,
že asi to zrejme je nezdravé a preto ma neprekvapuje, že sme jak obezní ľudia, čo sa týka výsledkov. No. Tak ono, vieš, v princípe vždycky treba ísť po tej myšlienke, ako to telo ľudské bolo nejako evolučne vytvorené, bolo vytvorené na nejaký výkon. Rozhodne máme sa necípať, ak sa štandardne hýbeme, že všetci ľudia to sedia. Že ja väčšinou sedím, že to je práca. Ale ako, takže tak bolo vytvorené, ale zase tiež aj presne ten opačný extrém. Čiže ako teraz chcem povedať, že keď chcem robiť ten vrcholový šport v poriadku, lebo sa tým živím, alebo ja neviem čo, lebo tak treba sa myslieť, že ako to kompenzovať asi, aby nedošlo k nejakému dlhodobému poškodeniu. Lebo ono je to tak, že ako máš tú biomasu, aj tie baktérie v tých črevách, hrubé črevo je ako keby taký veľký fermentor, vieš, fermentuje všetko. No a ty keď ho rozhodíš týmto, tak sa môže stať, že bude trvať niekoľko týždňov, mesiacov, dokonca rokov, kým sa to znova opraví. A niekedy sa to sám nepraví nikdy. Ono je to strašne variabilné, strašne. To sa nedá dokonca nič jednoduchšie povedať nejaké číslo. Tak práve preto je dobré na to myslieť. A jak teda v Bore, alebo v týchto tímoch už na to mysleli, tak asi evidentne chápali, lebo viete, že ten diskurs sa tam berie. Ja si to aj viem predstaviť normálne, že keď to bolo pred pár rokmi, že práve vtedy došiel ten výskum, ktorý toto povedal, lebo to sú strašne nové veci, keď sa to dostane do praxe, neviem čo. Hej, no bola to pomerne novinka, už o tom diskutovali, najskôr 2 roky o tom diskutovali a potom naozaj prebehli možno nejaké prvé testy, čiže všetko, čo tam nejako príde, tak skôr konzultujú, niečo vyskúšajú, ale tiež je to nejaký dlhodobejší proces, a jak si hovoril, je to asi zrejme novinka. No je. Ale dobre, no poďme ďalej. Čo sú probiotika a prebiotika a aký je medzi nimi rozdiel? Pro znamená, že je to živý mikroorganizmus, veľmi dôležité, musí byť živý, lebo niektorí ľudia predávajú aj mŕtve a tvária sa, že sú to som počul. Nonsense, hej. Takže musí to byť živý mikroorganizmus, ktorý bol testovaný výskumne, že v danom množstve urobí takýto fyziologický efekt. Predstav, že keď zjem 2 miliardy tohto konkrétnej jednej baktérie, tak mi to zníži cholesterol. Napríklad, hej. A tých efektov je strašne veľa. To ide cholesterol, tukový metabolizmus, môže byť klasický energetický metabolizmus, môže byť poruchy trávenia, môže byť alergie, môže byť exémy. Desiatky. Takže každý ten mikroorganizmus je veľmi odlišný. Veľmi. Takže toto sú probiotika. Ale čo je dôležité, musia byť takto otestované. Čo veľmi veľa tých baktérií nie je a ono potom často sa predávajú normálne ako v lekárniach alebo na nete sa predávajú úplne mačky vo vreci, že nikto to netestoval, alebo je to tam úplne v nejakej malej dávke, že to nefunguje a podobne. Ale čo je tam podstatné, teda, že sú to živé mikroorganizmy, takže oni je to väčšinou tak, že to je v nejakej to voľke a oni sú v takom prášku, to sa dá prudko zmraziť, keď ich vyrobíš a ono to je celkom dosť, aj niekoľko rokov, že to akože vydrží a ono, keď to zješ, tak sa to zaktivuje a oni doma nefungujú. Čo je dôležité, iba tam pochopiť jednu vec, že oni vlastne nezostávajú v tých črevách, ja veľmi málo z nich nezostávajú v črevách, oni prídu, vykonajú tú funkciu, ktorú majú robiť. To predsa ako, si predstav, že zješ niekoľko miliard tých baktérií a v čreve sú ich 10 na 13 na centimetr kubický, hej, a 10 na 13, hej, také 10 to už 4 razy. Ale napriek tomu aj v týchto kvázi malých množstvách, miliardách, to má ten efekt. My to vieme merať, lebo tam to urobíš klinickú štúdiu a vidíš, keď tam nie je moc čo špekulovať. No, takže to sú probiotika, to sú tie živé mikroorganizmy. A potom je tá druhá časť, to sú prebiotika a to je krmivo ideálne pre dobré organizmy. To znamená, že ty máš tie baktérie a tie baktérie sú ako čokoľvek iné, oni niečo jedia a niečo vylúčujú. No a tie dobré baktérie väčšinou jedia vlákninu, to sú tie cukry, tie zložité cukry, čo sme presne hovorili, oni sa tým živia. To je typicky také známe bifidobaktérie, čo je vlastne tá všade, že bifidobaktéria taká a onaká, tak ona najčastejšie bifidobaktérie jedia tieto zložité cukry, oni sa tým živia, oni potom niečo vylúčia, to, čo je vylúčené, zjedia iné baktérie, tie niečo vylúčia, potom ďalšie baktérie to zjedia a vylúčia nakoniec takú molekulu, ktorá je vlastne primárna výživa pre hrubé črevo. My ako nebude v tele nevieme vytvárať tie baktérie. A práve tie prebiotika slúžia na to, aby si ty dokázal stimulovať tie dobré baktérie, ktoré tam sú, že tým, že im dáš krmivo. A toto je pre nás jedna z najzaujímavejších tém, my s týmto pomerne veľa pracujeme, kvôli tomu, že ako probiotika ty dokážeš vyrobiť odhadom
baktérie, ktoré sú 3% v mikrobiome. Všetko ostatné nedokážeš vyrobiť. Je tam jeden taký veľmi zložitý technický problém, ktorý netreba, proste to nejde teraz. Takže vieme ich stimulovať cez to, že im dáme ako keby tú potravu, že na to máš, jedz a pomnož sa. A funguje to celkom dobre. Takže tam pod tými prebiotikami sú typicky vláknina, takže to sú tie zložité cukry, alebo potom taký názov polyfenoly, takže to je taká časť rastlín, ktoré väčšinou rastliny používajú na svoju obranu a ľudské telo s nimi nevie, čo má robiť, takže vlastne ty vieš, ten polyfenol nič nerobí, ideš a v hrubom čreve sa zaktivuje, proste tie baktérie vedia zjesť. Takže takto to máš. Jedno sú organizmy a druhé pre nich tá výživa. A zase pri prebiotikách je dôležitý taká tá definícia, že museli byť táto konkrétna molekula, tento konkrétny cukor, tento konkrétny polyfenol musel byť otestovaný na ľuďoch, ktorý povedal, že takýto máš zdravotný benefit. No, ak toto nemáš, prebiotikom nie. Čiže sú to organizmy a ich obed väčšinou. Tak. Dávajú do seba. Alebo raňajky. Alebo raňajky, večera. A už si tam narčetol, že vlastne pomáha to s niekoľkými problémami a mne konkrétne to veľmi pomohlo s alergiou, čo som bol aj veľmi prekvapený, lebo ja už viac ako 10 rokov ňou trpím, prešlo mi to až do nejakých astmatických záchvatov, mám alergiu na pel, stromy, trávu a jednoducho keď niečo kvitne, potom sa mi to dostalo do štádia, že aj z prachu, keď som niekam prišiel do nejakého hotela alebo niečo hneď som cítil a jednoducho som sa liečil, dávali mi lieky. Hej, mal som kopec liekov, či už tie pafre alebo nejaké antihistamíny. Nejak mi to vždy potlačilo, ale napriek tým liekom som mával, že možno 2, 3, 4 týždne v tej sezóne, kedy ani tie lieky mi nepomohli a jednoducho ma to úplne odrovnalo. A dosť som s tým bojoval celý čas počas svojej kariéry a práve prišiel tento alergik. Ja som veľmi skeptický voči novým veciam a takto ja som tak malo ruko, však vyskúšam to samozrejme, ale už hneď po 2 mesiacoch, už po mesiaci som už cítil, že jednoducho lepšie, vždy je to lepšie po ránu, hej, že videl som nejaké zmeny vo svojom živote a druhý mesiac prišiel a už sa tak preklapal do toho tretieho a ja si tak vrajím, však už mám také, už sme boli aj v Taliansku, kde kvitlo, kde toto. Už normálne by som bol tak na pokraji, že ma vezú do nemocnice, ak by som si nedal tieto lieky a ja stále nič, že samozrejme, že cítim, hej, že nie je to, že úplne, že je to vymazané, ale minimálne som, že nie som obmedzený a naozaj ten liek žiadny som si nedal už skoro pol roka. A vidím výrazné zlepšenie, že aj vo výkone dokážem jednoduchšie schudnúť a tým ja aj starnem, čiže by som povedal, že je to ťažšie schudnúť, ale tento rok to bolo pre mňa celkom ľahké. Schudol som od off-season do teraz nejakých skoro 9 kg. Mám taký priemer, že od 5 do 10, čiže zase nie je to, že teraz som urobil nejaký iný extrém, ale išlo to ľahko, že nemusel som nič zmeniť, nemal som pocit, že nejakú dietu alebo niečo, čo som veľmi rád, iba ten tréning a to, že ma to neumedzuje, to som normálne, ja som z toho, že wow, že konečne neberiem vlastne nejaké umelé veci do seba, toto mi to veľmi pomohlo, že ako to je vôbec možné. Toto je veľmi ťažká téma, takže v prvom rade, akože, že aby sa všetci neinšpirovali, ako, ak je primárna liečba od otorgológa, tak my stále hovoríme, že treba brať, hej, že ja sa nerad, keďže ja toho človeka naozaj nevidím, tak nerad odporúčam niečo takéto. My hovoríme, že my sme niečo ako doplnková liečba, to je asi najlepší výraz. No ono je to takto, že pri tých alergiách vieme z takých veľmi zaujímavých a zložitých testov na genetickú expresiu, že zhruba 70% ľudí na to reaguje, 30% nie kvôli tomu, ako je mediovaná alergická reakcia, čiže ty si v tej dobrej skupine, je super. Ale ináč, a toto je bežné, aj pri normálnych milvecov, výživové doplnok, ale toto je bežné aj pri liekoch, že tam tá efektivita je zhruba pri 70%, takže proste tých 30% ľudí buď nereaguje, alebo iné dávky, alebo tak.
Ešte by som podotkol, že zasa by to neznelo, že úplne, že len som nič nezmenil, ale výrazne čo som zmenil je, že ráno ja si dám nalačno len ten Allergic, ešte do toho hit si dám a potom až po, ja neviem, 20-30 minút vôbec začnem niečo iné. Predtým som mal zvyk, že ja som si šúpol kávu nalačno. Takže toto je tá najväčšia zmena a naozaj to dodržiavam, že toto bola najväčšia zmena v mojom živote a myslím si, že toto je tiež dosť podstatné, že aby niekto takto, keď niečo chce zmeniť, že musí naozaj byť v tomto striktný a zmeniť svoje nejaké návyky. Presne tak, akože ono to nejde, ty si dáš ten živý doplnok alebo tak, ale podľa mňa je to aj čo musí aj robiť nejaké zmeny sám so sebou. Neexistujú skratky v ničom. Tak ako neexistujú skratky v športe, ak si to neodmakáš, tak ak si neodmakáš ani to zdravie, tak to zdravie mať nebudeš. Už je proste tak. Áno. Že toto je proste nejaký pomocník, aj niekedy je to aj taký dobrá taká mentálna pomocka, že keď už za to zaplatím, tak som viacej motivovaný, že idem aj niečo robiť, keď sa mi peniaze. Akože, čo je fajn. Ale z toho nejakého technického hľadiska, áno je to tak, že my vieme, že niektoré baktérie robia vlastne taká technická vec, sú také pomocné bunky TH1, TH2 a ty keď prídeš a máš alergiu, tak oni sú v disbalance, nazvime to tak. A niektoré baktérie sa ukazujú, a to je dôležité, že niektoré, že toto dokážu opravovať. A toto je to vlastne na akom princípe sa to postaví. Takže ty vlastne prídeš, si izoluješ ako baktériu z niečoho, čo ťa napadne, to môžeš robiť z mlieka, z ľudskej stolice, z strašne veľkého množstva zdrojov. A teraz ho budeš testovať a ak sa ukáže už v laboratórnych podmienkach, že presne toto robí, tak potom to skúsiš na ľuďoch a nakoniec zistíš, že môžeš mať tento efekt. A ono to je presne ako si hovoril, to nie je, že proste to niečo lieči, čo samozrejme nelieči, to je nonsens, hej, ale čo to robí je, že ty keď máš nejakú škálu nejakých symptómov a dajme tomu, že od 1 do 10 si na 8, tak ti to môže pomôcť ísť dole o 2, o 3 body, čo už je ako zlepšenie kvality života. Takže čo sa týka alergií, vlastne tá naša logika je, že ako keby zlepšovala ten wellness toho človeka tak, aby nemal až také zložité symptómy. Ako som hovoril, aká je tam úspešnosť, to je dané, a to, keby to niekoho technicky zaujímalo, tak ľudia nám môže napísať, no to pošle ten slajd, že s výsledkami, že prečo to tak je. No a tam je ešte jedna, presne ako som spomínal, že dobre, že vidíš ten efekt po 2-3 mesiacoch, lebo presne takto to je. To je alergia imunitný problém. A keď my to už máme zmerané a vlastne všeobecne taký vedecký konsenzus, keď meníš imunitu cez mikrobióm, to trvá aspoň 3 mesiace. Ono je to tak, lebo imunita je extrémne komplikovaný systém, to je asi jeden, okrem nervových sústav, je asi najkomplikovanejší v tele a je extrémne ťažké ho preučiť. A je to vždycky to pohorí na tom príklade, bol raz jeden život. Ešte tá rozprávka, kde chodili tí policajti, tie punky a tak. No a oni tí policajti ako keby sa trénovali. No a on to chvíľu trvá, kým ich pretrenuješ, tak akúkoľvek inú armádu. A to je presne tá istá logika. Tak je všetko, trvá to čas a treba byť vytrvalý. A snaď budeš patriť do tých 70%. Tak ako si nič hovoríš. Hej, všetko je, tomu rozumiem, že každý je trošku iný a jednoducho nemusí to na nich sa... Ja toto je úplne bežná v klasickej medicíne. Úplne proste zoberieš nejaký liek, typicky nejaký ibuprofen alebo čokoľvek, ty môžeš mať oveľa zniženú citlivosť na ňo. Tam musíš brať buď iné množstvo alebo brať iné lieky. No ešte nie sme tak ďaleko, aby sme robili tieto testy, ale toto je úplne bežné. 70% úspešnosť pri liekoch je štandard, to je úplne bežné. Takže ľudia si myslia, že prídem, zaberiem do lekárne, bude to fungovať. Nie, však jak som hovoril, že niekoľko liekov som ja brával jedno s druhým, tak tiež mi v podstate nikdy nevedeli ten správny antihistamín napríklad. Mal som niekoľko testov, tak to povedali, že toto asi bude ono, ale stále to nejak nezaučinkovalo, čiže už snad je to za mnou. Možno. A to vždycky, ako to pred sezónou to treba brať, akože, že tak keby mi to beriem ako kúpiť pravdu. Hej, tak ono celkovo veľa vecí, jak my aj robíme tú najpodstatnejšiu časť tréningov alebo prípravy, sa to robí pred sezónou, lebo už v tej sezóne toho veľa neurobíme. A viem si predstaviť, že keď sme už v tom najväčšom výpätí, jednak veľa cestujeme, tiež strávanie niekoľko razy ideálne, alebo buď sa náhlíme, alebo buď jeme čo je, alebo prídeme niekam v sobotu večer, musíme počkať až do pondelka, kým môžeme si niečo nakúpiť.
tak tiež v týchto veciach sa to môže stať pri tom cestovaní, tak nevieme fungovať tak ako doma, že si všetko nalinajkujeme, musíme improvizovať, tiež to vie pôsobiť na stres toho športovca, tak začať takto, že nevydarilo sa mi prvé preteky, kúpim si niečo a že začnem to užívať a za chvíľu vyhrám. No, pokiaľ to človek neurobil už vlastne pol roka dopredu, tak môžem myslieť tak na ďalšiu sezónu. Viem, že treba pestrú stravu a rád by som podotkol, že čo sa týka mäsa, že už v profi športe veľmi sa obmedzilo mäso a že skôr sa prijímali vlastne proteíny buď v suplementoch, alebo keď sme jedli mäso, tak na ďalší deň musel byť voľný deň alebo nejaký ľahší deň a vtedy sme prevažne jedli možno červené mäso a v malých množstvách sme mali, že kuracie alebo niečo také. A toto som tiež zobral so sebou do nášho tímu a vidím, že vieme rýchlejšie regenerovať, každý trošku má viac energie. Nehovorím, že doma sme obmedzili mäso úplne, ja milujem stejky, ja si dám hamburger, ja si dám všetko, ale v tom športovom výkone viem, že sa to ťažšie trávi a na ten týždeň, keď sme niekde, tak radšej to vysadíme a takto, že a teraz moja otázka, čo znie, že či tie probiotika, či to vedia zlepšiť vlastne to trávenie aj toho mäsa, alebo že či stále by sme mali si zanechať také, že radšej to odložiť v tom športovom výkone priamo, alebo to už je moc taká ťažká. Jo, to sa takto netestuje, že na trávenie mäsa sa robí akože na trávenie všeobecne. Ale skôr sa rieši také, že keď už človek má nejaké jednáčky, zápchy, nadúhanie, takto, že či stále zlepšuje ten efekt. No pri tom mese je to tak, že presne, že to je ináč ako to je taký tá selský rozum. Sa vie, že keď zješ ten hamburger, tak ti niekedy býva aj ťažko a pocítiš ešte na druhý deň. Je to kvôli tomu, že proste červené meso sa proste dlhšie tráví. Je to kvôli tomu, lebo je to náročnejší proces a musí tam proteáza, teda to rozbitie tých proteínov dlhšie trvá. Toto je veľmi ťažko povedať. O tom to vieš ty lepšie, že kedy meso ako ja, nie som ani vyžívať, ja proste peším baktérie. Ale v princípe tam, ako keď sa robí tá stredomorská strava, tak nejak štandardne, keď si bežný človek, tak 2-3 razy do týždňa jesť meso je v pohode. A práve tam sa dobre ukazuje pri týchto výskumoch, lebo sa urobia také tie 3 skupiny. Jedna je, že vegáni, tak väčšinou vegáni, robí sa stredomorská strava a potom sa urobia tí typickí omnivory alebo to, čo sa bežne žerajú. Takmer vždy vyjde tá stredomorská strava, čiže nie je dobre ani jeden, ani druhý extrém, nejakého zo zdravotného hľadiska. Až sa mi zdá, že sa začína aj ten veganizmus trochu rozmáhať, ktorý etického hľadiska ja to nespochybňujem. Určite je to zdravšie ako typická nejaká slovenská strava, ale keď človek prejde na tú stredomorskú, tak tá je naozaj akože keby najlepšia. No a už vieš, ako pri tých tréningoch, no ako si tiež predstaviť, keď zjem hamburger alebo steak a mám potom ísť 50 km na bicykel, tak asi tiež by som to akože to mal. Je to ťažké, no. Ale tiež som si vyskúšal napríklad, že bol som chvíľu vegetarián, dokonca pár mesiacov som skúšal aj úplné veganstvo a som sa pristihol pri tom, že strašne veľa vecí som musel nahradzať na to, aby som vlastne tie živiny nejako prijal. Jednoducho, bolo to pre mňa skôr stresujúce, tak som sa vrátil k tomu, že vyvážená pestrá strava. Čo sa chcem ale ešte opýtať, že dobre, vieme, že treba jesť vlastne aj to v nejakých množstvách, ale čo napríklad nejaké infekcie alebo nejaké problémy, keď niekto zažíva ten športovec, že vedia tie probiotika, prebiotika práve aj v tejto oblasti pomôcť to? Áno, takže chorobnosť u športovcov sú pri probiotikách veľmi dobré dáta. Dokonca bolo lepšie ako na všeobecnú populáciu. Čiže existujú a zase musia byť špecifické kmene, ktoré sú vybrané, tak špecifická baktéria, ktorá je vybraná na tento efekt. A tam sú tie dáta dobré, že sa naozaj vie znížiť chorobnosť. Čiže to znamená, že proste nebude mať toľko razy soplík ako
bez toho, nazvime to tak. Takže to je jedna vec a to je ináč ale aj s tou zmenou stravy, že keď je to viacej zamerané na podporu toho mikrobiomu, tak aj mimo probiotika, ale aj toto môže pomôcť. My sme jednu dobu spolupracovali s jednou americkou firmou, ktorá toto riešila, tie data boli všude dobré, keď sa to prešlo. Takže to je pri probiotikách a pri prebiotikách ako v rámci nejakého dlhodobého toho režime. V rámci toho dlhodobo, ako sa starám o seba, nazvime to, tak tie prebiotika sú určite na mieste tých športovcov a tam by sa tá vláknina a tie polyfenoly mohli proste brať vlastne neustále kvôli tomu, že ty proste si neustrážiš, ako spomínal ten jedálniček, lebo proste cestuješ, nemôžem, nevaria, neviem čo. Tak tam tie prebiotika by sa mohli vlastne plošne brať a jedno, či už vlákninové alebo polyfenolové, možno ideálne, možno aj obidve. A tie probiotika práve, ak mám vyslovene nejaký problém, alebo očakávam tú zvýšenú záťaž na imunitu, alebo mám už tie traviace problémy, lebo čak by ani nepovedal, koľko tých športovcov má tie traviace problémy, akože ja nebudem menovať, ale už tam za pár sme ich riešili. Áno, je ich veľa, no. Tak je to prvá vec, ktorú v podstate riešime, lebo všetko ide cez traviaci trakt a jednoducho, aj tie suplementy, alebo tá strava, rieši sa to vo veľkom, je to poviem asi najdôležitejší bod, nie asi, ale určite je to číslo 1. To, čo do seba dáš, premení na energiu a potom to vieš ukázať v tom športe, hej. No a my sme sa z tohto hľadiska k tomu tak postavili, že ako máme, urobiť si reklamu, že my máme vlastne ako keby viacero druhov tých rôznych produktov. A vlastne máme akože aj vyslovené na trávenie, ten špecifické antitraviace problémy, ako si treba predstaviť, také, čo človek naprvu cíti. Náčky, nadúvanie, pálenie žáhy a podobne. Takže na to s dobrým dôkazom vyslovene potom na imunitu, na to zníženie tej chorobnosti. To sme vydali iba teraz, takže ešte nemám ako feedback od ľudí, ale každopádne ten vedecký dôkaz za tým je extrémne silný, takže by som veľmi prekvapený, keby to nefungovalo. A čo ja stále dookola umiel polyfenoly, čo je zase to cudzie slovo, lebo je pravda, že keď som začal pracovať, tak som bol 4 roky na výskume polyfenolov na najväčšom európskom projekte. Takže my sme vlastne z toho potom zobrali ten know-how a tam jeden ten polyfenol sa tam skúmal a to vlastne takí Holanďania robili. My sme tam s nimi boli a vlastne oni ešte stále sú v tom aktívni, tak sme to dali dokopy a z toho sme vytvorili ten zelený produkt. Takže vlastne ale je to niekedy taká sranda, že robíš výskum a potom o 6 rokov si spomenieš, že OK, nemohli by sme to nejako zutilizovať, vieš? Takže my to aj takže vlastne to máme a dokonca ešte aj vlákninový produkt budeme mať. Zase veľmi dobre preskúmaná vláknina, dokonca dokombinovaná s takým práškom z kiwi z Nového Zélandu, ktorý už bude mať niečo z mimo Európy. Ale tie výsledky z tých sú extrémne dobré. Takže vlastne to môže byť práve pre tých ľudí, ktorí nemôžu príjmať vláky, nemôžu, alebo nechcú, alebo ja neviem čo, no proste majú nedostatok. Takže nejakým spôsobom ich suplementovať, lebo zase tých vlákní, ktoré sa dajú brať, je veľmi veľa. Veľmi málo naozaj funguje, záleží. Typicky sa teraz berie psyllium, ktoré má veľmi malý čas využiť. Čo je nestraviteľné. Takže záleží. No a tak teda my takéto veci máme, ak to tí ľudia nechcú kúpovať od nás, tak treba si dohľadať niečo podobné. Ak vyslovene majú tento stravovací problém, že to nevedia príjmať v potrave, lebo denne by si mal zjesť 5 pestí ovocia a zeleniny. Sa nezdá, to je ináč celkom veľa. Ja si to niekedy počítam a ich ste mali problém. Čo musím povedať. Myslím si, že je to problém u veľa ľudí, jak si povedal, a určite aj u športovcov, minimálne tých, ktorých mám ja, keď ja im poviem, že alebo mi povedia, že chcem schudnúť. Tak im poviem OK, že spíšte si všetko, čo zjete za jeden týždeň a od toho momentu sa vieme nejako odpichnúť a vtedy sú veľmi prekvapení, čo všetko nejako zjedia, alebo si myslia, že neviedávam alebo niečo a zrazu keď si to človek zapisuje, tak príde úplne na niečo iné, alebo tvrdia mi, že jem toľko zeleniny, ovocia a potom vlastne celé ovocie alebo tú zeleninu, tak si to nakrájajú možno pár do cestovín a hotovo. Čiže viem, že s tým je veľký problém. No. Ale tak, keď si to chcú zjednodušiť, práve tu majú toto a trošku si vedia pomôcť. Určite ja by som to odporúčal, že skôr ako ísť možno za doktorom, možno si, že mám nejaký problém alebo niečo skonzultovať, hej, ale teraz tvrdiť, že nejakú liečbu alebo niečo
možno je to prvá vec, uvidia, že či im to pomôže. Neviem, či teraz zle hovorím, alebo dobre, lebo si sa tak trošku hrozene zatváril. Veľmi ťažké, lebo práve pri tých tráviacich ochoreniach je to tak, že ty prídeš za gastrolekárom, on mal vylúčiť, či to nie je niečo, čo je naozaj závažné. Ty napríklad môžeš začať celiakia alebo úcerozná kolitída, Crohnová choroba, to sú extrémne závažné ochorenia. Toto, ak budeš mať dlhodobo a nebudeš mať liečené, tak ťa to doslova môže zabiť. OK. No ja som skôr myslel na takom, že ktorý aktívne športuje a teraz mi povedal, že ja neviem, 2-3 dní vlastne mu to dobre nefungovalo a teraz je zrozený, že čo má robiť, tak som myslel, že teraz nerobiť alarm a hneď ísť za doktorom, že neviem, čo sa deje, ale tak vyskúšať možno nejakú tú zmenu. Samozrejme, že keď niekto zažíva dlhodobejšie, že dlho, tak áno, hej, že vtedy to riešiť. Zle som to povedal, možno to vystrihneme. Nie, podobne je lepšie, keď to zaznie, vieš, lebo sú ľudia, to by si sa čudoval, že pol roka majú krv v stolici, chodia 10 razy na základ, oni k tomu lekárovi proste nešli. Že to musíš poslať. A to takto musím povedať, že proste ak máte tie problémy, tak choďte. Ale sa môže stať, sa vyšetrí a nič z týchto veľmi závažných ochorení to nebude, našťastie. No potom to väčšinou to sú až funkčné poruchy trávenia a to sú veci, čo idú do nás. To sú často práve aj tie rôzne teda rozbité mikrobiomy alebo nejaké intolerancie alebo takéto veci. Ale dobre vylúčiť tieto vážne ochorenia, alebo fakt, ak to mám, ak to neriešim, tak sa môže stať do stavu, že proste prídu a pozri, máš to v takomto stave, musíme ti vybrať celé hrubé črevo. A to je no joke. A to sa bežne robí, akože to není, že niečo ako... To je sila. Akože, krv v stolici, určite treba ísť za doktorom. Poviem, že keď som prvýkrát prišiel do výšky, sme mali vysokohorské sústredenie, boli sme tam na 3 týždne. Prvýkrát som sa s tým vôbec stretol. A bol to 2. alebo 3. deň, cítil som sa tak, malatne, išiel som na vecko a krv v stolici. V prvom momente ja som myslel, že už je po mne, ja umieram, hotovo. Druhá vec, čo som urobil, zavolal som doktorovi, že doktor, ja umieram, už ani ma nemusia stavať na ďalšie preteky, neviem, čo so mnou je, ale jednoducho serem krv. Hotovo. A on, že neboj sa, pravdepodobne je to len tým tlakom, že sme vo výške, aby tam len nejaká žilka praskla. Aj tým to bolo, čiže moja hrozba sa rýchlo ukončila a bol som v pohode, ale čudujem sa, že niekto má problémy niekoľko mesiacov a keď toto sa stane, že nejde za tým doktorom, lebo ja som mal presne opačnú reakciu, lebo som si myslel, že je teda po mne, ale dobre, vieme, že jednoducho probiotika, prebiotika vedia pomôcť aj takýchto infekcií, nejakých problémov, že určite je to vec, ktorú si môžu vyhľadať a minimálne im to neuškodí. Ja tomu verím, že im to teda neuškodí. Imunitný systém u športovcov, tak tiež ja mám skupinu ľudí možno 50 na 50, že niektorí si vedia to zdravie nejako udržať a potom mám 50% ľudí, že majú napríklad, že 3 týždne super trénujú, všetko bomba, ide, neprepalujem, viem, že ich neprepalujem a zrazu mi len zavolajú, no teraz mám soplík alebo niečo alebo sa to prenesie do niečoho horšieho a jednoducho ich to odpálí na ďalšie 2 týždne. Je to veľký problém v športe, ho máme aj dokonca v elite, normálne však v každej. Tiež s týmto problém, že častejšie je chorý alebo sú chorí, že ako na to, alebo vie to pomôcť aj v tejto sfére. Určite áno, ono je to tak, že na tie črevné infekcie, tak tam to vie byť na prvú, že ty v podstate si predstav, že máš to črevo, a tam je strašila tých mikroorganizmov a ono keď napríklad by tam išiel nejaký ten patogénny, ten zlý, tak oni povedia, že čau, my už sme tu a odíde preč, že doslova tam, to je taká, sú to vlastne kompetitívna exkluzia, ale je to v zásade veľmi zjednodušené, že nedovolia sa uchytiť tým patogénom, čiže to sú teda črevách, tam je to také na prvú. Ono často, keď to je rozbité práve vtedy, tam je jednoducho možno dostať nejakú salmonelu alebo niečo. Tam je dokonca taká veľmi dobrá zistovka z otca probiotik, ktorý pil choleru, aby preukázal, že ten mikrobióm bol ochránený. A to bol nositeľ Nobelovej ceny za fagocytózu. Je to z 20. storočia. Taká pekná story. No a takže
to je na čreva. Tam je otázka, že dobre, či to dokáže robiť niečo aj s respiračným traktom, či to vyslovene úplne klasické, sezónne, rôzne sopliky. Môj problém skôr, neviem, alebo bol. No a tam s touto imunitou, to bolo také, že by to človek nepovedal, či to čreva dokážu vplyvniť, ale dokážu. No práve my to trebáme celkom dobré naštudovať, lebo sme robili ten produkt na tú imunitu a tam sa vlastne, keď je to veľmi dobre preskúmané, ty dokážeš normálne zistiť, ktorou molekulatnou dráhou to črevo vyšle signál do pľúc, aby sa tam aktivovali tie biele krvinky, tí ochrancovia alebo vojaci naši, alebo ako ich nazvať. A ono vlastne vieme, že takto sa aktivujú, oni sú potom akýby vybudenejší. Takže keď sú tam tie makrofágy, to sú zase také tie avtíčka, s tou borajú ten život, tak oni ako keby dostanú pokyn, aby boli aktivnejšie, že viac si tam behali. A vtedy vlastne máš nižšiu tú chorobnosť. A takýmto spôsobom sa to dá. Čiže je to prepojené, je to veľmi dobre preukázané a dá sa o to očakávať. A práve preto tí športovci sú viac na to náchylní, lebo že keď robíš taký stále ten výkon, tak to telo ako cíti, že máš tú svalovicu asi unavený, tak rovnako aj ten imunitný systém je. Že tí policajti si tiež potrebujú ako keby zdrievnúť, ako keby v tebe. A to veľmi podobné. Takže ich potrebuješ nejakým spôsobom ako keby stimulovať, aby nespali. Keď sa niečo také stane, najlepšie si dať na týždeň voľno a ľadovať sa probioty. A nie, tak to je tam lepšie preventívny. Akože ono, vieš... Nefunguje to hneď, treba to dlhodobo, to vieme. Áno, to je proste ako prevencia, teda profilaxia, vieš, lebo ty aj keď máš už napríklad ten aktívny, napríklad črevný efekt, tak ako tých probiotik tam môžeš sypať koľko chceš, ale to najprv musia sa potlačiť, aby som ten patogen, aby tam došlo k tomu efektu, že to nie je nejaká primárna liečba, ktorá je silná bakteriálna infekcia, tak máš vybrať antibiotika, alebo už zomrieť, čo je to stranné. Takže tak, ale potom treba sa to starať a najlepšie ten efekt, lebo napríklad ten mikrobióm je dobre nastavený, ako som vravil, ten profesor Mečníkov proste pil tú choleru a niekoľkokrát a nič som nestal. Zase dal to kolegovi a ten skoro zomrel. takže vlastne to je také naprvu sa dá vidieť, že tam je tento efekt, čiže starať sa o to má zmysel. No a proste ako si spomínal, všetky tie rôzne režimy, ktorými musíš prejsť, ty ako takýto vrcholový športovec, nie vždy sa to dá, takže treba na to myslieť a treba s tým proste nejakým spôsobom pracovať a potom nebyť prekvapený niekde. Takže ak niekto častejšie býva chorý alebo niečo vie, že môže to skúsiť zlepšiť práve takýmito probiotikmi, určite, aby som to odporúčal, ja to odporúčam všetkým svojim pretekárom alebo ľuďom, ktorí podo mnou trénujú a viem, že niektorí to nechcú počúvať alebo skeptickí, tak za vyskúšanie nič nedajú. Po 3 mesiacoch uvidia, či sa im to zlepší alebo nie. Zatiaľ tiež mám len pozitívny feedback od všetkých. To je, aj keď sme to riešili, že vo veľkom v profi, tak nebola tu táto možnosť. Robili samozrejme, že aj iné testy, ale nebolo to, že priamo teraz, že by nám povedali, že čo máme jesť, čo nemáme trošku, keď alergológ alebo takto povedal, že čomu sa máme vyhýbať, ale že priamo, že niečo, že testované na, že či máme dobré mikrobióm, to ešte som vôbec nezažil ja. Takže takto, my vlastne teraz budeme spúšťať aj taký produkt, to je taký veľký kolab zo zahraničí a vlastne tam sa robí tá analýza mikrobiomu a z toho sa povie, že ktoré jedlá by si mali jesť a ktoré by si nemali jesť. Ono je to tak, že ešte pred 5-6 rokmi by sa to asi ani nedalo, ale ty potrebuješ k tomu také dve základné veci. Jedno, potrebuješ mať dostatok štúdií, o ktoré sa oprieš, ako keby dorast, to vedecké poznanie. A druhá vec je, že teraz je to už také trochu teraz také klišé, ale sa veľa hovorí o umelej inteligencii. To je to, čo tam potrebuješ. A umelá inteligencia ale nie je to, že ako v ChatGPT tam napíšeš niečo, ti vypluje. Umelá inteligencia je v princípe, čo to je vlastne program, ktorý ty naučíš čítať tú analýzu a čítať tie štúdie a na konci ti dá z toho nejaký výsledok. Lebo ty to môžeš robiť ako človek, no tak ale choď prečítať 1000 štúdií a 1000 riadkov analýzy. Bude to trvať. Nerealistické. A práve toto sa už teraz dá, takže dá sa vyšetriť mikrobióm, áno, dá sa urobiť normálne, to je genetická analýza, to znamená, že sa na základe toho, že to sa berie zo stolice a aký genetický materiál z tých baktérií sa tam nachádza, tak vieš povedať, koľko ich tam je. No čo je síce akože
niekedy aj vidíš na prvú, že tam je nejaký problém, ale bez toho, aby si mal tú intervenciu, čo ďalej robiť, je to akože, že je to pekná analýza, relatívne drahá, lebo je to ako aj na infraštruktúru, aj na všetko, ale nedávať to až taký výstup. Ty potrebuješ vedieť tú intervenciu. A my sme práve hľadali, že ako urobiť tú intervenciu, lebo ty merať mikrobiomy môžeš kandidať, ale tak jak tomu človeku nemáš čo na to dať, tak ako je to pre ňu info, že jedz viac zeleniny, ale tak to by si mal aj čo vás povedať. No, tak my sme to šli ďalej a práve teraz to spúšťame, je to v podstate tak, že takže ty prídeš, hej, pošleš tam teda toho vienko, tú stolicu, to sa sekvenuje v lapaku a teraz povieš, že čo ešte s tebou, aké máš problémy, nejaké traviace, alergie, neviem čo. A ešte sa dokonca tam dá, že čo si posledné 3 dní jedol a z toho dostaneš výstup jednak, že uvidíš v tej analýze, že čo je zlé, sú tam rôzne rizikové faktory typu, neviem, prepúšťanie hrubého čreva, prerastanie nejakých tých patogénnych baktérií a podobne. Takže to je ako keby jedna taká skupina, takže dostaneš tú analýzu a ti povieš, že ktoré jedlá potraviny by si mal jesť a ktoré by si nemal. A to vlastne funguje tak, že my vieme, že niektoré skupiny baktérií sú pre teba prospešné a niektoré not so much. Takže, čo znamená, že napríklad sú taká skupina baktérií, také fusobaktérie, ktoré sú zlé a tam ti povie, že nemal by si jesť maslo, lebo oni sa živia maslom. Takže to ti povie, že nejedz to a tým vlastne dokážeš ako keby si povedať, že ktoré tie potraviny by si mal na to, aby si podporil tie, čo chceš, naopak potlačil tie, čo nechceš. A ešte dokonca je to také veľmi smart, lebo keď máš napríklad syndrom draživého čreva, tam niektoré zeleniny nie sú vhodné, lebo sú fruktami a tie môžu spôsobovať problémy, tak dokonca ti to aj povie, že OK, ty si povedal, že máš syndrom draživého čreva, nemal by si tieto potraviny, lebo môžu spôsobovať fruktami, alebo dávaj si pri tom pozor. Ešte potom pri tých 3 dňoch, čo si jedol, tak ti povie, že toto si jedol, ale toto by sa dalo zlepšiť, alebo jedol si jogurt, môžeš toto dať, ľadové semiačka a podobne, takže čo dostanem takú ucelenú správu o tom, čo by si mohol zlepšiť, ktoré potraviny zaradiť a vyradiť. Bola úvaha ináč robiť celé jedálničky, lenže jedálničky sa zle dodržujú, lebo to sú celé jedlá, chodíš do reštaurácií, neviem, tak toto je skôr po tých potravinách. A nenahrádza to dietologa, to je pochopiteľné, ale s dietologom pracuješ dlhodobo, to je úplne iné, ale už je to niečo, že už na základe nejakej analýzy, nejakého vedeckého poznania dostaneš, že ktoré potraviny áno alebo nie, ale vždycky tam bude, že jedz viac zeleniny. A čo viem, tak na miestach, na tých modrých miestach, ktoré sú vo svete, že pár miest ich je, tak jedno, čo sa zhoduje, je, že pestrá strava, ale rôznorodá a pohyb. Ale nie, že extrémny, jak robíme my športovci, hej, že to je zase veľa, ale taký, akoby, že len médium, hej, že oni síce robia aj celý deň, ale oni sa nejak, že neponáhľajú, nenarobia sa, že do extrému, ale že stále konštantne niečo robia. Pre športovcov je to, poviem, možno zóna 2, hej, ale niečo také, čiže len trošku viac ako keď robím chôdzu napríklad, tak robím, že rýchlejšiu chôdzu, hej, čiže tak by som to nazvala, že to sa ukázalo, že najprospešnejšie pre dlhovekosť. Týmto nedokážeš byť profesionálnym športovcom, ale pre dlhovekosť jednoducho ten taký miernejší pohyb, striedmejší je práve v podstate všetko, čo sme si povedali, tak veľmi prospešné, najlepšie, že je to vlastne všetko je super. Ale tak ešte si povedzme, že či sú tam nejaké rizika alebo nejaké vedľajšie účinky alebo tú nejakú tú horšiu stránku toho. Takže napríklad pri zmene stravovania, keď prejdem veľmi rýchlo na veľa zeleniny, veľmi pravdepodobne, že mi bude zle, pretože nedokážem tú zeleninu efektívne tráviť. Ak sa začne človek zdúvať a potom vlastne rýchlo to odskočí, takže aj napríklad som človek, ktorý je primárne mäso, maximálne z rýžou alebo niečo podobné a chce prejsť na takúto zeleninu, tak postupne. A rovnako je to aj napríklad pri prebiotikách, ako sme sa bavili, lebo však to je vláknina, ktorá je z nejakých rastlín a môže sa stať, že dám si a hneď ma zduje najčastejšie. Ono je to z toho titulu, že vlastne ako príde tá vláknina do čriev, nemajú poriadne čo zjesť, ale naopak to zje príliš rýchlo a vyučí strašne veľa plynu. A vtedy vlastne dochádza k navkovaniu. Takže vlastne najčastejšie vedľajšie účinky,
či už tieto zmeny stravy, alebo probiotik, prebiotik sú tohto tráviaceho charakteru. Takže môže sa pri probiotika ešte 3-4 dní bude preháňať, akože to sa stáva. Ale to potom prestane horšie, koľko by to zostalo. Ale to sa nestáva. Ono je to tak, že môže sa to stať, že to je také úplne typické a potom pri špecificky pri probiotika môže byť taký problém, že sú ľudia napríklad, ktorí sú citlivejší na histamín a je dosť veľa baktérií, ktoré tvoria histamín, takže vlastne ty si ho keby dávaš do tela tým a to sa zhoršuje stav, čiže treba dávať bacha na to, aby neprodukovali ten histamín. My napríklad také nepoužívame, ale nie každý to tak robí. Hej. A potom je tam ešte jeden taký celkom zásadný problém a to je zase iba pri probiotikách, je, že ty hľadaš nejaký efekt a ty môžeš brať tie baktérie, ktoré majú opačný efekt. A toto sa dostávaš po také veľmi zložitej téme, že ako má zistiť, že ktoré tie baktérie v tých produktoch čo robia. No my tu máme zverejnené, akože že normálne robíme také vedné PDF-ka. Ak to ten výrobca nezverejňuje, tak pre teba ako lajka to tak nemôžeme zistiť. Čiže to môže byť taká tá lotéria vec. Takže tam môže byť prečo sú tie nežiaduce účinky. Čiže najskôr, alebo najlepšie sa rovno dať otestovať. Môže sa otestovať, alebo potom, ak ti nedajú také tie informácie o tom, že na čo sú zamerané tie baktérie, tak je to v podstate ako keby lotéria. Takže typuješ, že čisto to môže, alebo nie. No je to tak, vieš, takých tých probiotických baktérií, čo môžeš dať do suplementov sú tisíce. Úplne odlišné efekty, odlišná štruktúra, odlišná genetická informácia, čiže veľmi, veľmi veľké rozdiely. Veľmi. Že rozdiel medzi dvoma baktériami ešte v rámci jednoho druhu je oveľa väčší, aký je medzi tebou a banánom. Genetická zóna je oveľa nižšia tých pecným baktériami. Medzi človekom a banánom je genetická zóna 60%. Takže vlastne tých negatív tam nie je toľko. Nie. Maximálne sa z toho človek keď tak posere. Tak. Na pár dní. Alebo naopak sa nemôže. Alebo sa nemôže. Ale no my v tíme, čo sme nejak postrehli, tak skôr im trávenie všetkým funguje o niečo lepšie. Je to väčšinou problém, keď sme na menšom úbytku a máme iba jeden záchod, čiže vtedy to vie byť problém. Ale keď to sú naše najväčšie problémy, ja to hodnotím super. A týmto by som to aj nejako chcel aj ukončiť, tento náš rozhovor. Bolo to veľmi príjemné. Niečo som sa naučil ja, čo určite mi prinesie nejaké pozitívne veci ku tréningom a ku vedeniu ďalších mojich športovcov. A celkovo si myslím, že to muselo byť aj zaujímavé pre divákov, ktorí nás počujú a dúfam, že to bolo príjemné pre teba, moje otázky. A ešte raz ďakujem ti, že sme sa takto mohli porozprávať o probiotikách a prebiotikách. Ja ďakujem veľmi pekne, že máte túto možnosť. Ďakujeme, čaute.